breathe in. This is for all senses. The all-electric EQE. Vážená pani organizátorka Mária Reháková, vážená porota, ctení súťažiaci, ctení hostia. Práve sa nachádzame v starej budove Národnej rady, ktorú sme opustili v 90. rokoch, nakoľko sme sa presťahovali hore na Hradný kopec, ale stále túto budovu využívame. Na začiatku mala slúžiť pre dolnú komoru. Našťastie, alebo bohužiaľ pre jedných, našťastie pre druhých sa takáto právna úprava u nás neudiala, lebo tie zákony by už u nás vôbec neprechádzali. Takže máme čo robiť s tou jednou. Ale túto krásnu budovu sme si nechali a som veľmi rád, že pani Reháková využila túto možnosť a že dnešné módne dni sa budú konať priamo tu. Ako všetci dobre viete, malo to byť podujatie zajtrajšie na námestí. Keďže bude pršať, tak organizátori sa rozhodli, že aj ten druhý deň bude prebiehať v týchto krásnych priestoroch. Takže ja pevne verím, že sa vám tieto priestory budú páčiť a že prídete v takto hojnom počte aj zajtra. Som veľmi rád, že som mohol prevziať záštitu nad dnešným podujatím, ktoré sa týka predovšetkým podpory talentovaných mladých ľudí. Je veľmi dôležité, aby každá generácia mala priestor ukázať a uplatniť svoj talent a šikovnosť. Nie je to však len o tom. Toto kreatívne umenie si vyžaduje aj veľký cit pre detail a rozladenosť. V tejto súvislosti úprimne ďakujem hlavne organizátorom tohto podujatia, osobitne pani Márii Rehákovej, že už viac než dekádu vďaka ním dostávajú šancu mladí talentovaní ľudia, ktorí majú veľký záujem sa uplatniť v tomto odvetví. O tom, že študenti sú schopní každoročne posúvať hranice svojej tvorivosti, sa môžeme presvedčiť aj dnešný večer. Teší ma, že módne návrhárstvo ako umenie už nie je len domenou žien, ale dnes uvidíme aj šikovných dizajnérov, ktorí budú prezentovať svoje návrhy. Avšak bez ohľadu na to chcem vyzdvihnúť schopnosti a nadanie všetkých účastníkov tejto súťaže, pretože sa svojimi dielami nebáli vyjadriť čas ich samých. Aj vďaka tomu je každá jedna kolekcia jedinečná. Veď móda je univerzálna pre každého z nás. Obliekame sa podľa nálady svojho štýlu, je to prejav našej osobnosti. Móda môže byť taktiež aj komunikačným prostriedkom, ktorý mnohokrát symbolizuje to, čo chceme v tej danej chvíli vyjadriť. V mojom povolaní síce móda má svoje limity, ako vidíte tmavý oblek, čierny oblek, sivý oblek a týmto končí, ale avšak o to viac ma teší, že práve vaša práca tieto hranice neustále posúva, prináša nové spôsoby výroby a využitia. Trendy sa veľmi rýchlo posúvajú vpred a v dnešnej dobe musíme viac ako inokedy hľadieť aj na zodpovednosť voči životnému prostrediu. Myslím si, že všetci sa zhodneme na tom, že pri výrobe treba klásť dôraz na ekológiu. V súčasnosti ľudia preferujú najmä recyklované materiály a inovatívnosť výrobných technológií, pri ktorých vzniká minimálne množstvo odpadu a modely tak môžu mať mnohonásobné využitie. Sú to nové výzvy pre všetkých modných dizajnérov a som si istý, že aj naši mladí začínajúci návrhári dokážu prísť s novými nápadmi, ktoré zanechajú v tomto odvetví významnú stopu nielen na Slovensku, ale aj za hranicami. Som veľmi zvedavý, ako sa s tohoročnou témou popasovali finalisti, ale som presvedčený o tom, že dnes večer uvidíme jedinečné kúsky, prostredníctvom ktorých nám ukážu svet bez dymu. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne predsedovi Národnej rady Slovenskej republiky, pánovi Borisovi Kollárovi, za úvodné slova a ako už niekoľkokrát aj on spomenul vo svojom príhovore, hlavnou organizátorkou už 17 rokov tohto projektu je pani Mária Reháková, generálna riaditeľka agentúry Promotion. Dovolte mi, aby som ju medzi nami privítal a zároveň pozval k mikrofónu.
Vážený pán predseda Slovenskej národnej rady, vážená pani starostka Starého Mesta, milí priatelia módy a všetci, ktorí sme sa tu stretli. Dovoľte, aby som vás aj ja privítala v mene agentúry Promotion pri 17. ročníku jesenných bratislavských módnych dní. Prvý tento deň je pre mňa zvlášť dôležitý a veľmi si ho vážim, pretože je venovaný projektu Hľadáme nové tváre. Bratislavské módne dni je jediný projekt na Slovensku, ktorý dáva možnosť prezentovať sa talentovaným ľuďom, dávame im priestor, dávame im komunikáciu a v neposlednej rade, keď je potrebné, tak aj finančnú pomoc. Čo si myslím, že je veľmi dobré. A tí, čo sa uchytia, tak 5 rokov môžu zadarmo chodiť na bratislavské módne dni. Pretože človek môže byť nadaný a keď je doma a není komunikovaný a nevieme o danosti a v tomto prípade o krásnych kolekciách, ktoré vedia vytvoriť, tak by sme sa asi s tou módou nepohli ďalej. Mám pre vás veľmi príjemné prekvapenie. Dovoľte, aby som privítala pani Patriciu Gucci. Čo si nesmierne vážim, že prišla podporiť vlastne tvorbu našich mladých návrhárov, i keď ja na ich mieste by som mala trochu trému, ale určite to zvládnu, lebo sú to profesionáli. Dovoľte, aby som vám zaželala príjemný večer, aby ste si to užili v týchto prekrásnych priestoroch a ešte raz veľká vďaka, pán predseda, že tu môžeme byť. Príjemný večer. Ďakujem za úvodné slova prvého dňa 17. ročníka projektu Bratislavské modné dni by Mercedes-Benz jeho jesennej edícii, ktorá sa koná na území Starého Mesta. Práve z tohto dôvodu záštitu nad obomi dňami prijala starostka mestskej časti Bratislava Staré Mesto, pani Zuzana Aufrichtová. Dovolte mi, aby som ju privítal a zároveň pozval sem k sebe. Ďakujem za slovo, pozdravujem všetkých. Nachádzame sa na pôde mestskej časti Bratislava Staré Mesto a ako to už chodí, móda sa vždy týka toho, kto udáva rytmus. Ja to vnímam tak, že Staré Mesto je jadrovou mestskou časťou hlavného mesta Slovenskej republiky a preto sa aj takéto akcie konajú takmer výlučne na území Starého Mesta. Uvedomujem si, že Bratislava je mestom módy. Je tomu tak už dlho, minimálne si to pamätám od svojho detstva. A to, že existuje niekto, kto nesie túto pochodeň ďalej a takmer dosiahuje dospelosť, pretože Bratislavské módne dni na budúci rok dosiahnu dospelosť, tak prajem všetkým, aby mali úžasný zážitok, aby sme podporovali mladé talenty a aby Staré Mesto bolo od slova star a nie staré. Ďakujem starostke mestskej časti Staré Mesto, pani Zuzane Aufrichtovej a dovolte mi, aby som ešte raz medzi nami privítal pani Patriciu Gucci. Je nám nesmiernou cťou, že prijala pozvanie a dovolte mi, aby som jej požičal mikrofón. Good evening to all, and I'm very happy to be here. And I really would like just a great good luck for this event, for this designer that has probably a lot of future in front of them. V krátkosti preložím pre tých, čo nerozumeli. Som veľmi šťastná, že tu dnes večer môžem byť. Rada by som zaželala všetkým novým tváram a dizajnerom, ktorí sa prihlásili do tejto súťaže, veľa šťastia. Fashion is culture, so it's part of our life. Moda je kultúra, je súčasťou našich životov. So it's part of our life, so I have to enjoy, but in the same time to make business. Je súčasťou našich životov, ale tiež je to biznis, tak sme radi, že sme tu. Thank you very much. Veľmi pekne ďakujeme.
Ďakujem veľmi pekne za úvodné a krásne pozbudzujúce slova od takej ikony módy, akým Patricia Gucci istotne je. Milí hostia, milí členovia poroty, milí súťažiaci vzadu v backstage, máme tu 13. ročník projektu Nové tváre modnej scény. Za chvíľku uvidíte 7 finalistov, ktorí postúpili tento rok až sem, na toto mólo. Bolo ich na začiatku tých, ktorí sa prihlásili, naozaj veľmi veľa. Odborná porota, ktorej mená vám prezradím v závere tohto podujatia, mala veľmi ťažkú úlohu vybrať finalistov, ktorí predstavia svoje kolekcie dnes večer. Súťažná téma bola Svet bez dymu a ja si myslím, že sa ich zhostili naozaj veľmi dobré. Ostatne to posúdite vy o chvíľočku. Skôr ako začneme, ešte mi dovolte poďakovať z tohto miesta generálnemu partnerovi tohto projektu Bratislavské módne dni by Mercedes-Benz. Je to značka Mercedes-Benz Slovakia, ktorá je už 7. rok vedľa nás. Určite ste si všimli, keď ste prichádzali, dva krásne elektrické automobily EQE a EQS. Sú to autá, ktoré sú ekologické, sú elektrické a ich dojazd je vraj viac ako 600 kilometrov. To znamená, to je asi zhruba toľko, koľko prešli modelky počas dnešného dňa po tomto koberci, ale je to menej, ako to budú mať za tieto 2 dni. Dámy a páni, začína finále projektu Nové tváre módnej scény 2022 so súťažnou témou Svet bez dymu. Ako prvá sa predstaví Nikola Brksová. Ako sama hovorí o svojej kolekcii, téma bola Svet bez dymu, preto moja kolekcia je čierno-biela, čo znamená, že som chcela ukázať rovnováhu a jemnosť. Dámy a páni, sledujete súťažnú kolekciu Nikoly Brksovej. A Nikola Brksová osobne.
Súťažiaca s číslom 2 je Laura Lazarová. Svojou kolekciou, ako sa ma hovorí, opäť chcela vrátiť do tohto sveta farebnosť a živosť. To, či sa jej to podarilo, uvidíte v druhej súťažnej kolekcii, ktorú pripravila Laura Lazarová. J'ai pas fait semblant, je te jure. J'ai jamais dit non. J'ai pas fait semblant, je te jure. J'ai jamais dit non. J'ai juste laissé le temps courir, partir, venir, mourir, courir, partir, venir et mourir. Écoute chérie, j'ai pas eu le temps. Écoute chérie, je t'ai dit non. Écoute chérie, j'ai pas eu le temps. Écoute chérie, je t'ai dit non. Courir, partir, venir, mourir, courir, partir, venir, mourir, courir, partir, venir et mourir. Je te dirai que je t'aime, qu'à présent t'es ma sirène. Je te dirai tout cela, pour l'instant tais-toi. Je te dirai que je t'aime, qu'à présent t'es ma sirène. Je te dirai tout cela, pour l'instant tais-toi. Tais-toi. Écoute chérie, j'ai pas eu le temps. Écoute chérie, je t'ai dit non. Écoute chérie, j'ai pas eu le temps. Écoute chérie, je t'ai dit non. Courir, partir, venir, mourir, courir, partir, venir, mourir, courir, partir, venir, mourir, courir, partir, venir et mourir. Écoute chérie, j'ai tout mon temps. Écoute chérie, c'est maintenant. Écoute chérie, j'ai tout mon temps. Dámy a páni, Laura Lazarová. C'est maintenant. Treťou dnešnou súťažiacou je Olena Minková. Ako sa ma hovorí, za osnovu som mala slnko, oblaky, trávu. Moja kolekcia je živá, kvapky vody z oblaku sú perly pre slnko. Milí hostia, prichádza Olena Minková.
páni, Olena Minková. Štvrtá súťažná kolekcia bude v podaní jediného muža v tomto finále, Adama Ondrejku. Ako sám hovorí, začiatok niečoho nového. Ak by zanikol svet a prežilo by pár ľudí, tak takéto oblečenie, ako je moja kolekcia, by ľudia na tejto planéte nosili. Dámy a páni, Adam Ondrejka. Dámy a páni, Adam Ondrejka. Číslo 5 dnes má Sofia Plaskonisová. Inšpirovala som sa videohrou a sci-fi. Moja kolekcia je jemná, ale aj napriek tomu surová. Dámy a páni, Sofia Plaskonisová.
Dámy a páni, Sofia Plaskonisová. Predposlednou súťažiacou s číslom 6 je mladá návrhárka Ida Rapajčová. Inšpirovala som sa prírodou, morom, morskými živočíchmi. Pri výrobe svojich vecí som bola čo najšetrnejšia, nevznikol teda skoro žiaden odpad, tým pádom ani dym. Dámy a páni, Ida Rapajčová. Dámy a páni, Ida Rapajčová. Záverečnú 7. kolekciu pripravili žiačky súkromnej spojenej školy z Kežmarku. Ich kolekcia je teda kolektívnym dielom a vznikla na základe príbehu. Detičky žijú v osadách, nemajú tam kvety, žijú v šere. Preto chceli niečo iné, živé. A hlavne niečo veľké, nablískané, kvetinové, pretože doma také nemajú.
Dámy a páni, záverečná súťažná kolekcia Súkromná spojená škola Kežmarok. Time that you miss and just think about the steel in your fist. It's just an extension of your arm. It's that little type of charm that makes all the homeboys swarm. Dámy a páni, Súkromná spojená škola Kežmarok a ich finálová kolekcia. Ctení hostia, videli sme 7 súťažných kolekcií. V tomto momente je na odbornej porote, kto získa 3., 2. a 1. miesto. 1. miesto znamená aj prestížny titul Nová tvár módnej scény pre rok 2022. Ako som vám povedal v úvode, predstavím vám aj členov poroty, ktorí budú rozhodovať o víťazovi. Predsedničkou poroty je pani Iveta Lederer, podpredsedničkou poroty pani Simona Vachalková a Slávka Kálajová. Členmi poroty sú Richard Rozbora, Andrej Taraba, Zuzana Pauková, pre tento rok aj Beata Kujanová a Jana Lalová. A za vášho potlesku odchádza porota sa poradiť, aby nám na záver tohto večera povedala, kto získava prestížne ocenenie. No a my za ten čas si pozrieme niekoľko zaujímavých kolekcií. Skôr, ako uvidíte kolekcie módnych návrhárov, uvidíte jeden
kúzelný prsteň. To znamená, otočte sa smerom k obrazovkám a vychutnajte si príbeh kúzelného prstenia, ktorý dokonale ladí s dušou nositeľky, vyčarí úsmev a rozžiari vás. Kdekoľvek ste, je pripravený spoznávať s vami svet a zdolať všetky vaše dobrodružstvá. Značka Siloé Design predstavuje kúzelný prsteň. To bol kúzelný prsteň Siloé Design a teraz na molo prichádza Renata Kliska so svojou značkou La Reda.
Dámy a páni, Renata Kliská a značka Larena. Svoju jesennú kolekciu nám predvedie dnes večer aj návrhárka Zuzana Haková. Dámy a páni, Zuzana Haková a jej kolekcia doplnená okuliarmi z Major Optik.
Presne pred rokom, 7. septembra 2021, si odniesla titul Nová tvár modnej scény roku 2021 Juliana Brnáková. Pozrite si, ako sa jej tvorba zmenila za rok od víťazstva v tomto projekte. Juliana Brnáková. Dámy a páni, Juliana Brnáková, víťazka projektu Nové tváre módnej scény roku 2021. Milí hostia, videli ste 7 súťažných kolekcií, niekoľko
kolekcii etablovaných návrhárov, videli ste kolekciu víťazky vlanejšieho ročníka. No a nás čaká rozhodnutie poroty. No, ako tak pozerám, porota sa nám ešte nevrátila. Vyplníme si tento čas. Nie, nebudeme spievať. Ja by som poprosil pani Máriu Rehákovú, aby prišla sem ku mne. Napríklad. Prípadne ako deň kroja sme absolvovali pred týždňom, takže že by sme aj zatancovali, ale nie. Mňa by zaujímalo, ako sa vám páčili tohtoroční finalisti. Predsa len máme za sebou už 13. ročník. Ako sa to vyvíja? No ja si myslím, že ako každá jedna kolekcia bola veľmi pekná a treba to tak brať, že téma je daná vždy. Tohto roku to bolo Svet bez dymu a je veľmi prekvapujúce, ako každý jeden návrhár alebo návrhárka sa vysporiadali s touto témou, čo nie je jednoduché a ľahké. A myslím, že to dokázali, čo je úžasné. A pri tejto príležitosti by som chcela povedať, že my, keď sme začínali pred 17 rokmi Bratislavské módne dni, boli tu 2-3 návrhári. Dneska je to naozaj celá plejada návrhárov a môžem zodpovedne povedať, že práve to mólo, pomyslené mólo Bratislavských módnych dní dalo priestor, dalo možnosť, aby títo návrhári vlastne mohli sa prezentovať, tak ako som v úvode povedala, lebo keď oni nemajú podmienky, tak jednoducho to nejde. A ja som šťastná, že my im môžeme dať a chcem poďakovať partnerom, vlastne, ktorí nám to umožňujú, takisto v spolupráci s nami, a teda môžeme vlastne slovenskú módnu tvorbu takto posunúť dopredu, lebo mnohí návrhári, napríklad čo sme dneska videli pani Klisku, alebo člena poroty, ktorý zajtra budeme vidieť kolekciu pána Rozboru, tí už prešli hranice, Slovenskej republiky a reprezentujú slovenskú modnú tvorbu v zahraničí na zahraničných móloch. Tak ja si myslím, že to je úžasný výsledok nielen bratislavských modných dní, ale nás všetkých, aj vás, že ich chodíte podporovať a že cítia tú energiu a veríme im. Tak už vidím, že porota je nazad, takže ste sa asi dohodli, bolo to teda ťažké, zrejme, tak poprosím pani predsedničku poroty. Ja ešte zastavím pani Rehákovú. Skôr ako nám pani predsednička poroty Iveta Lederer príde predstaviť tretie, druhé a prvé miesto, nás čaká milá povinnosť, tak ale môže prísť aj k nám. Už, keď som ju vyzvala, tak nech sa páči. Pani Lederer, nech sa páči sem k nám. No a kým dámy z poroty spoločne, pani Lederer a pani Simona Vachalková prídu sem k nám, ja poprosím Nikolu Brksovú, Lauru Lázarovú, Olenu Minkovú, Adama Ondrejku, Sofiu Plaskonisovú, Idu Rapajčovú a zástupcov súkromnej spojenej školy Kežmarok, aby prišli sem Ja ešte, poza keď mám nás. ten mikrofón, tak ja by som ešte chcela povedať, že toto je pani Simona Vachalková, ktorá je podpredsednička, a pod vedením týchto dvoch dám sa to všetko deje a chcem poďakovať porote, pretože na úkor svojho voľného času robia túto prácu, robia to s radosťou, aspoň si myslím, že s radosťou. Áno. A čo je veľmi dôležité, že v priebehu roka to nie je len tak, my vyhlásime tému, ale my sa stretávame niekoľkokrát do roka, urobia proste prezentáciu, všetci tým prihlásení, porota vybere 7, to sme dnes videli. Takže obrovská vďaka za túto vašu prácu. No a už teraz som ticho. Tak a teraz v tomto momente ja by som chcel len povedať, že všetci 7 finalisti, ktorí sa dostali dnes večer sem, sú víťazmi. Prekonali možno aj sami seba, pripravili kolekcie naozaj v rekordnom čase a ukázali ich vám všetkým. To znamená, každý z nich si zaslúži diplom za účasť a malý darček od generálneho partnera projektu Mercedes-Benz Slovakia. Takže ja poprosím pani Máriu Rehákovú, aby odozdala súťažiacim diplomy. Adam Ondrejka. Ida Rapajčová. Laura Lázarová.
Nikola Brksová. Olena Minková. Ukrajiny a v Lani prišla sem, na jar prišla a musím aj vyzdvihnúť spoluprácu s pani poslankyňou Petrou Krištúkovou. V spolupráci s ňou sme sa dostali k Olene a urobili sme prvú kolekciu na jar a vďaka aj súdržnosti všetkých návrhárov slovenských, ktorí sa dali dokopy, dali stroje, možnosti, všetko, látky, mohla vytvoriť prvú kolekciu. A dneska to bolo bravo. Ďakujem. Pokračujeme ďalej v odovzdávaní. Sofia Plaskonisová. Nikoleta Penzešová. A súkromná stredná odborná škola. Finalistky zároveň získavajú aj darček od značky Mercedes-Benz Slovakia. No a odozdáme baličky, dámy, a ako dopadlo? Poďte sem, poďte, neschovávajte sa. Tu, poďte. Dobrý večer predovšetkým, ktorí ste prišli dneska pozrieť našu mladú módu. A ja by som 3. miesto nechala mojej kolegynke Simonke Vachalovkovej, aby uviedla umiestnenie na 3. mieste. Tak ideme ako odzadu. Tak dobrý večer prajem. S ctenou porotou sme sa rozhodli a sme uvažovali a sme premýšľali a aj sme mali možnosť teda vidieť. Každému by sme z nich dali nejakú tú cenu, ale to sa nedá. Ale na 3. mieste sme sa zhodli, že 3. miesto dostane súkromná spojená škola z Kežmarku. Blahoželáme. Ja by som v tomto momente zavolal sem k nám zástupkyňu značky Philip Morris Slovakia, pani Beatu Kujanovú, aby odovzdala súťažiacim na 3. mieste darček, ktorým je tvorivé štipendium v hodnote 500 eur. A samozrejme diplom odovzdáva pani Mária Reháková. Ani si nesedajte. No aby sme tu dlho nestáli, tak 2. miesto patrí výtvarničke, ktorá má známe meno slovenskej herečky Ida Rapajčová. A za 2. miesto získava tvorivé štipendium v hodnote 1000 eur. No a myslím, že nebude prekvapením, 1. miesto získava ho Adam Ondrejka. No a 1. miesto získava od Philip Morris Slovakia tvorivé štipendium v hodnote 2000 eur, odovzdáva pani Beata Kujanová. Nech si takto. Ešte dodám, že víťaz projektu Nové tváre modnej scény získava mediálny priestor od vydavateľstva Star Production a takisto získava mediálny priestor v magazíne Hviezdy ciest od Mercedes-Benz Slovakia. Zároveň to nie je všetko. Víťaz okrem prestížneho titulu Nová tvár modnej scény získava aj špeciálny darček od francúzskej modnej školy Mocpe Paris Central Europe, ktorý odovzdá generálna riaditeľka tejto školy, pani Jana Lalová. A ja teda prezradím, že tým darčekom je... Tým darčekom je 32-hodinový program odborný v oblasti modného marketingu, ktorý vyučujeme na našej vysokej škole.
Blahoželáme. Ďakujem veľmi pekne ctenej porote, ďakujem veľmi pekne všetkým vám, finalistom, za krásny večer. Ďakujem vám, milí hostia. Môžeme ešte, ja by som chcela tiež za kolegov, ctených kolegov z poroty poďakovať za naozaj tvorivosť, za kreatívnosť a za šikovné ruky. Naozaj nech sa vám darí aj do budúcna, lebo táto profesia nie je jednoduchá a nech máte stále nejakú inšpiráciu a hľadajte krásu, to je veľmi dôležité. Nemali sme žiaľ toľko cien, aby sme dali všetkým, ale všetci ste boli na veľmi dobrej úrovni. Skutočne to bolo vyrovnané, dosť dlho sme sa naťahovali, skoro sme sa aj pomlátili, ale prežili sme to. A výsledok je, myslím, že celkom uspokojivý. A tešíme sa na vás, na vaše kolekcie, všetkých, ako ste tu na budúcu modnú prehliadku. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, to boli členovia poroty projektu Bratislavské modné, nové tváre modnej scény projektu Bratislavských modných dní by Mercedes-Benz, samozrejme. Poznáme novú tvár pre rok 2022, verím, že ste spokojní s výberom poroty. Dámy a páni, bolo nám cťou, že ste dnes večer prišli, nelúčime sa s vami, pozývame vás ešte na malé občerstvenie po skončení tohto večera tu. Verím, že si rovnako užijete aj tie ďalšie dni jesenej edície a vidíme sa opäť zajtra tu v historickej budove Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem za pozornosť.